rozprave pri prvom čítaní som povedal, že klub SAS je pripravený návrh tohto zákona podporiť. Rád by som bol však, keby sme prostredníctvom pozmeňujúceho návrhu, ktorý teraz predložím, doladili návrh do podoby, aby sme tento zákon pripravili pre všetkých občanov, ktorých sa táto problematika dotýka. To znamená, neodsúvajme tento problém len o 10 rokov, ale stanovme v zákone trvalú výnimku, presne tak, ako to môžeme nájsť napríklad aj v českej právnej úprave alebo v maďarskej právnej úprave. Ja by som si dovolil teda to prečítať, ten pozmeňujúci návrh. Pozmeňujúci návrh poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľubomíra Galka k návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Jaroslava Bašku a Borisa Suska na vydanie zákona, ktorým sa mení zákon číslo 725/2004 zbierky zákonov o podmienkach prevádzky vozidiel v premávke na pozemných komunikáciách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Tlač 134. Poprvé, v článku 1, tretí bod znie, bod 3 v paragrafe 112b, odsek 1, sa na konci pripája táto veta. Technické osvedčenia vozidiel vydané vozidlám kategórie L1E vyrobeným pred 1. januárom 2000 zostávajú v platnosti a technické osvedčenia vozidiel vydané vozidlám kategórie S, vozidlám kategórie PS, používané v poľnohospodárstve, vozidlám kategórie PN a pre výmenné nadstavby zostávajú v platnosti do 31. decembra 2016. Po druhé, v článku 1, štvrtý bod znie, štvrtý bod, v paragrafe 112b, odsek 2, sa na konci pripája táto veta. Pre vozidlá kategórie L1E vyrobené pred 1. januárom 2000 sa ustanovenie prvej vety neuplatňuje a pre vozidlá kategórie PS používané v poľnohospodárstve sa ustanovenie prvej vety uplatňujú od 1. januára 2017. Niečo z odôvodnenia. Ten hlavný zámer je predloženého pozmeňovacieho návrhu je poskytnutie trvalej výnimky pre vozidlá kategórie L1, ktoré boli vyrobené pred 1. januárom 2000 a nie len teda prechodné 10-ročné obdobie, v ktorom by majitelia nemuseli evidovať motocykle. Toto 10-ročné odsunutie problému by situáciu nevyriešilo. Vieme, že medzi vlastníkmi týchto zväčša malých motocyklov sú ľudia v dôchodkovom veku, prípadne osoby, ktoré si motocykly vybrali z dôvodu možnosti lacnejšej prepravy. Ak odsunieme toto len o 10 rokov, tak oni opäť potom budú musieť platiť poplatky za registráciu. Tak teda aj z dôvodu právnej istoty je lepšie udeliť trvalú výnimku, ako očakávať od občanov, že si budú kontrolovať, koľko rokov túto povinnosť ešte nebudú mať. Ako som povedal, aj v Českej republike, aj v Maďarsku bola udelená trvalá výnimka pre všetky vozidlá kategórie L1 bez akéhokoľvek časového obmedzenia. Máme za to, že úplná výnimka bez časového obmedzenia uľahčí občanom, ktorí vlastnia tento druh dopravného prostriedku, dodržanie platných predpisov. Vzhľadom na úpravy vykonané v spoločnej správe znenie pozmeňujúceho návrhu reaguje aj na nové kategórie aut. Ja som sa na to spýtal, vlastne na toto už, keď sme sedeli na výbore a jedna z tých výhrad, ktorá zaznia k tomuto pozmeňovacieho návrhu, bola, že babety už budú po 10 rokoch veľmi staré. Niekde bolo zachytené aj v vyjadrení predkladateľa, že babety budú mať v roku 2023 už 25 rokov a že by mali prejsť technickou kontrolou. Ak ich chcú majiteľia prevádzkovať aj potom štvrťstoročí na pozemných komunikáciách, mali byť niekým skontrolované, lebo ide o životy a bezpečnosť ľudí. Tento zákon, ktorý tu je, ktorý je predložený, treba povedať, že je predložený na základe iniciatívy ľudí, iniciatívy tých majiteľov, tých mopedov. Zhodou okolností aj na mňa sa obrátili a na kolegu Drobu. My sme teda ten zákon mali rozpracovaný, ale skôr ho dali poslanci za stranu Smera. Túto výhradu, ktorú som vlastne si vypočul na tom výbore, tak som tlmočil tým ľuďom, ktorí to navrhovali alebo ktorí tú iniciatívu vzniesli. A tí mi na to odpísali, alebo teda dodali mi informácie, že to tvrdenie nie je relevantné, pretože sú tu 4 druhy babiet, a to je typ 225,
ktorý dnes už má 27 rokov, typ 210, ten má 29 rokov, typ 207, ten má 37 rokov v súčasnosti, a typ 228, a to sú až 41-ročné babety. Väčšina z nich jazdí bez vážnejších problémov a sú v dobrom technickom stave. To znamená, že my keď schválime tento zákon, že vlastne tú výnimku dáme len na 10 rokov, ešte stále tie babety číslo 225 v tom čase budú mať 37 rokov. A dnes už nám jazdia 37-ročné babety aj 41-ročné babety. To znamená, o 4 roky staršie, ako budú tieto od tých 10 rokov. Minister financií pán Počiatek sa vyjadril v médiách, že táto úprava vychádza aj z toho, že v súčasnosti tieto babety majú nižšiu hodnotu, ako je cena technickej kontroly. A to samozrejme po tých 10 rokoch bude platiť dvojnásobne. Samozrejme, ja už som to spomenul, tie babety v prvom rade vlastne dôchodcovia, ktorí to vyťahnú naozaj raz za mesiac možno, alebo len raz za čas a sú v dobrom stave, majú veľmi málo najazdené. Čiže by som vás, dámy a páni, chcel poprosiť o podporu tomuto návrhu. Ďakujem vám za pozornosť.